Wow, aké krásne drahokamy. Dievčatám sa určite páčia. Niečo sa stane. Wow, Liv získala mágiu smaragdu, Jess diamant a Britney rubín. Skvelé, kuchár už na vás čaká. Prišiel s novou kulinárskou výzvou. Pripravte pre neho svoj obľúbený koláč. To je skvelý nápad. Začnem. Urobím tortu v smaragdovej farbe. Stalo sa to tak rýchlo? Čo si myslíš? No, fungovalo to. Britney, skúsaj ty. Dobre. Čarujeme. Chcem rubinové koláče. Oj, pozrime sa. To nie je to, čo som chcela. Opravím to, skúsim to znova. Áno, vyšlo to dokonale. Teraz skladáme tortu. Potrebujem smotanu. Naneste krém na tortu. Prikryte druhou vrstvou. Potom znova krém a ďalšia vrstva torty. Stále mi ešte zostal nejaký krém. Super! A ja začnem vyrábať svoj diamantový koláč. Potrebujem ostrú katanu. Presne tak. Teraz. Pozor. Odrežem všetko prebytočné. Pár pohybov a podarilo sa. Teraz koláč vyzerá ako diamant. Wow. Jess, to bolo úžasné. Páčilo sa mi to tiež. Teraz potrebujeme modrý krém. Vyrovnaj všetko. Rovnomerne ho roztrieť pomocou cukrárskej špachtle. Teraz je môj koláč taký krásny a hladký. Krásne. Páči sa mi to. Liv. Wow, je to tak krásne. Čo by som mala vymyslieť? Jess, ďakujem. Naozaj sa snažím vyrobiť tortu v tvare smaragdu. Wow, tak krásne. Nechaj ma to položiť na vrch. Teraz nejaké karamelky a marmelády. Perfektné. To je naozaj super, Liv. Rozhodla som sa urobiť dieru v strede torty. Presne takto. Teraz si vyčarujme rubínovú polevu. Ach, áno. Teraz naplníme tortu. Vyzerá chutne. Uzatvárame s kúskom torty. A teraz vezmeme zvyšný krém a vytvoríme krásny krémový kvet okolo celej torty. Dole aj hore. Super. Dovol mi pridať nejaké posýpky zlatej farby a na vrch čerešňu pár z nich tiež. Som pripravená. Šéf kuchár, ochutnajte to. Čo sa s ním deje? Spí? Dievčatá, tak toto nepôjde. Musí byť okamžite zobudený. Dokonca som prišla na to, čo robiť. Poďme vyčarovať malý rubín a teraz zobuď sa, kuchár. Čo to bolo? Wow, dievčatá, už ste spravili koláče. Potom mi ich hneď pošlite na ochutnanie. Wow, super. Na prvý pohľad ste to zvládli dobre. Vyzerajú veľmi originálne. Začnime s, diamantovým koláčom. Potrebujem nôž. Odrežte kúsok. Rez vyzerá skvele. Skúsme to. Tak sladké. Čo? No, to je v poriadku. A čo tu? Wow, smaragdová torta a táto váza je jedla. Super. Karamel, skvelé. Skúsme samotnú tortu. Jasná smaragdová torta. A sú veľmi chutné. Perfektné. Čo tento roztomilý malý koláč s čerešňami? To sa mi páči. Odkroj kúsok. Jej, vo vnútri aj farebná poleva. Ochutnajme to. Je to tak chutné. Naozaj sa mi to páči. Ale je čas vybrať víťaza. Kto to bude? Zabudol som na čerešňu. Bude to Britney. Hurá! Prvé víťazstvo a hneď moje. Som taká šťastná. Teraz chcem kukuričného psa. Čakám na tvoje možnosti. Čo? Nemám tušenie, čo robiť. Lea, už si na to prišla? Áno, dáme klobásu na špís, potom syr a urobíme niekoľko takýchto.
Hotovo. Teraz potrebujem zobrať pohár, rozbiť do neho vajce, pridať trochu múky, potom naliať trochu mlieka a všetko dobre premiešať. Perfektné! Ale nemôžem to tak nechať. Pridajme do cesta farby. Malo by byť smaragdové. Vojla! A teraz vezmeme tieto špízy, ponoríme ich do cesta a vytiahneme. Ach, aká krásna smaragdová farba. Teraz vezmeme panvicu na smaženie. Panvicu. Tam už vrie olej. Ach, a namáčanie corn dogs. Britney, už si tiež niečo vymyslela? Samozrejme. Mám ten istý recept ako Liv, ale cesto je rubínové. Ponoríme naše špízy a potom varíme v oleji. Ale čo by som mala vymyslieť? Ani neviem. Kukuricové porpárky som sú pripravené. A moje tiež. Vyzerajú tak krásne. Potrebujem rubinové čipsy. Nalej ich do misky. Skvelé. Teraz namočíme corn dog a obtočíme ho zo všetkých strán. Hotovo. Wow, super. A rozhodla som sa urobiť to isté so smaragdovými omrvinkami. Vyzerá to tak krásne. Poďme pridať ozdoby. Super. Mám skvelý nápad. Urobím diamantové lízatka. Trochu mágie a tadám. Vyzerá to ako to, čo si urobila ty. Šéf kuchár, skúste to. Páni, spravil si to tak rýchlo. Začnime s rubínovými. Aké chutné je to ťahanie syra. Skvelé. A čo uvarila Liv? Aká krásna smaragdová farba. A všetko je to chutné. Urobili ste skvelú prácu. Čo je tu? Také malé corn dogy. Nemôžem to odhryznúť. Au, aké tvrdé. Moje zuby. Je to strašný corn dog. Jess, zlyhala si. Britney a Liv, vyhrali ste. Hurá! Víťazstvo! Konečne! Daj mi 5, Liv. Teraz mi namiešaj koktail. Čakám na tvoje návrhy. Samozrejme, otvor mixér. Poďme vyčarovať nejaké lahodné rubíny. Skvelé. Myslím, že to je, celkom dosť. Potom nalejeme mlieko. Môžem naliať viac. Takto. Teraz zapni mixér. Wow, tak divoko sa trasie. Takto by to nemalo byť. Nie. Dostal som elektrický šok. Britney, si v poriadku? Liv, čo si vymyslela? Potrebujeme smaragd. Dáme niektoré do pohára. Super! Teraz všetko naplníme spritom. Je to chutné. Pridaj kyslé toxické cukríky. Jeden stačí. Áno. Teraz sa všetko začalo váriť. Super! Teraz ozdob koktejlovým dážnikom a slámkou. Jess, čo máš? A mám diamantový milkshake. Vyzerá lahodne. Ak sú všetci pripravení, začneme ochutnávku. Čo je to? Koktajl v mixéri? A počujem, že to tu dými. Zaujímavé. Nie, aké je to kyslé. Je to príliš. A čo je pripravené tu? Vynikajúce. Niečo nie je v poriadku s týmto mixérom. Trhá ma elektrina. Prestaň to. Aký silný náboj. Fuj. To snáď nie. Stratili sme kuchára. Čo budeme robiť? Počkajte, tu je. To bol bláznivý koktejl. Ale tento sa mi páči najviac. Jess vyhrala. Hurá! A ja som víťaz výzvy. Super! Dnes sa Tiffany, Liv a Sheila zúčastňujú výzvy Bohatí versus chudobní versus super bohatí. Pred dievčatami sú 3 druhy Nutelly. Nebudem takto jesť. Vyrieš tento problém. My
Myslím, že to bude skvelé. Zlaté cestoviny. To bol skvelý nápad. Tu je zlatá tehlička pre teba. Je to prepitné. Pomôžeš mi tie? Úžasné. Mám rúžovú nutelu. Bravo, majster. Teraz mám rúžové cestoviny. Vyzerá to naozaj chutne. Ďakujem. Och, urobíš pre mňa tiež cestoviny? Mám obyčajnú nutelu. Super, vyzerá to skvele. Čo? Musím zaplatiť? Niečo som našla. Budú obaly od cukríkov stačiť? Nie. To nebolo pekné. Skúsim svoje cestoviny. Uvidíme, či sú chutné. Naozaj mi chutia. Mám nápad. Robot, nakrm mňa. Môžem si to dovoliť? Áno, takto. Prestaň! Čo robíš? Nie! Choď preč! Vypadni! Už sa mi to nepáči. Čau! No, budeme pokračovať. Teraz majú dievčatá iný pamlsek. No. Čo to je? Čokoláda? Nemáš také šťastie. Tento niekto je veľmi šťastný. Je každý pripravený? Chutí to lepšie, než som si myslel. Počkaj. Čo to je? Šváb. Musím zavolať špeciálne služby. Hej, je tu šváb. Čo? Kde to je? Čo robíš? Nie. Myslíš si, že je to smiešné? Je to preč? Si na rade, Tiffany? Dobre, ktorú čokoládu by som mal začať? Myslím, že začnem s ružovou. Najplň z cukrovej vety. Je to naozaj veľmi chutné. Modrý a zlatý. To je perfektné, ale mám lepší nápad. Urobím nový účes z náplne. Áno. Som veľmi nadšený. No, je to pripravené? Choď preč. Wow. To je veľmi, veľmi zaujímavé. Hej, čo robíš? Áno. Pozri sa na tento luxusný obal. Je to zlato? Nemyslím si. Je to čokoláda. Počkaj. Čo je tam vo vnútri? Diamanty? Dovol mi to skúsiť. Myslím, že som stratil zub. Niekto mi pomôžte. Čo je toto? Pozri, stratil som zub. Čo robíš? Zlatý zub? Je to trochu zvláštne. No, budem pokračovať takto.
Teraz je čas na nejaké nápoje. Tiffany je očividne nespokojná. Sheila je pripravená vyskúšať všetko na stole a pred Liv je záhada. Dokážeš ju vyriešiť. Veľa šťastia. Ako to mám vypiť? Je odporné na to vôbec pomyslieť. Šéf kuchár, urob s tým niečo. No, nejaké nápady? Zlato, čo budeš robiť? Každopádne už je to zaujímavé. Mraziací sprej? Čo to je? Zmrzlina? Steakons? A je to vôbec jedle? Viem. Toto je medové žele. Je to dobré? Liv, ako to ide? Vidím. A som úplne pripravený. S príchuťou jablka, s príchuťou hrozna. Naozaj mám rád hrozno. A tretí, myslím, že horím. Čo? Pikantná Coca-Cola? Wow, to bolo šialené. Ale môj trezor je teraz otvorený. Wow! Musím si umyť ruky a aj stôl. Dievčatá, pozrite sa na to. Stlačme toto tajomné tlačidlo. Nič. Nie. Čo to je? Potrebujem dáždnik. Aká nočná mora? To je hrozné. Nie. Ide to priamo do môjho obrovského pohára. Fungovalo to? Wow! A tu je finálne kolo. Naši súťažiaci budú musieť ochutnať čipsy. Sheila má originálne Pringles, Liv má balíček strieborných a Tiffany ochutná drahé čipsy. Sheila, čo si myslíš? Sú také chutné. Milujem Pringles. Mňam. Čo to je? Šváb? Nie. Teraz je rád na mne. Tieto čipsy sú také krásne, čo... A chutné. Dajme si ešte. Je moja ruka zaseknutá? Môže mi niekto pomôcť? Hej! Potrebujem tu nejakú pomoc. Čo, ak ti zaplatím peniaze? Žiadny problém. Pozri, čo mám. Nie? To je v poriadku. Hej, myslím, že už nepotrebuješ pomoc. Teraz ochutnám chips. Uvidíme. Nie je to zlé? Čo je toto? Kde sú moje okuliare? Oveľa lepšie. Dievčatá, vráťte to späť. Teraz. Oveľa lepšie. Mňam, priatelia, nezabudnite dať tomuto videu like. Zanechajte komentár.